Čau, čau, zdravím vás Leny a dneska si ukážeme server, na ktorom hrajem a IP bude v popise videa. Tak, zhlasím. Budete vidieť moje heslo a ja si ho zmením. Potom si ho zmením. Hneď ako sa video dostane na YouTube. No, takže ja tu už mám dosť dlho, takže mám tu dosť veľa vecí. Aha, to je hore. No a milión. Si môžeme ukázať potom, no, ukážeme si spawn a ďalšie blbosti. No vidíte. Najhlavnejšia časť možno. No takže spawn. Vyzerá takto. Facebook. Tak bla bla bla, je to PvP server. A ešte si môžeme ukázať ten celý spawn. Muselo to byť rollback, pretože padli rezidencie, takže to všetko grifovali. No, to je taká dráha. Mám pri sebe vozík. Záložný generátor. Hľadal som na elektrikárov. Tam sú také hodiny, tam Facebook. Knihovna. Help. No, je tu veľa vecí. Môžeme si ukázať mrakodrap môjho kamaráta. Zatiaľ ešte dokončený, to bude doma rakov. Ale vlastne neviem, čo ešte môžem povedať o tom serveri, ale IP vám dám do popisu videa. Teraz môžeme ísť na single player, na môj survival svet a ukážem vám to tam, takže no, to takéto veci. Zatiaľ súlagy. Mám tu dosť veľa Iron ešte nemám toto. Som ho ešte nedal do PC, pretože som celý deň ešte v dole, ale Iron mám veľa, 60, takže tak. Ďalší Iron je... Oh shit, creeper, do Preto to nemám rád. Survival, ani single player. Vyškáčam. Hardcore sa by nechce natáčať, takže natáčam survival. Ešte prehrám doli, ale už sa mi nechce, takže asi pôjdem už preč týchto dolov creeperovských. Ježiš, to sú... Tak tam som nešiel. Nie, tam som nešiel. Je lava, tam je iron, takže ešte sa naďažíme iron. Oh. Teraz, kde východ? Ja som chodil. Ďalší creeper, takže radšej idem preč. Ja som neprišiel. Alebo, vlastne, hej? Ja som nedával torčky. Aspoň dúfam, že to je pravda. No. Tak, toto je úžasné. Oh.
svetlo. Co lagi, dopadlo to noc. Shit. Dobr, ďalší! Au. Musím sa nájsť, idem hore. Ja sa tam vrátim. Nie. Musím creeper. Ja to creepoval. To mi tak rachne pred očami. To by som nechcel, Slimbal? No čo si robíš? Sa ho vykakám. Slušne povedané. A tam musím na svoj dom. Že musím byť také lagy. Prečo musia byť? No sprt sa mi stáva furt. A to nemám rád. Už ďalší creeper, do prdele! Už nech ide. No, sme už asi blízko. Á, tam je môj dom. Vidím ho z diaľky, musím sa ponáhľať, lebo nechcem tu byť už. Hunger bar mi ide dole za sekundu. Domček, shit. Si robíš. Ďalší, dopr... Zomriem, do prdele. Doma. Vyspím sa. Prežil som. Som dobrý. Musím si robiť drevo. Na to potrebujeme samozrejme drevo. Bum, dokončím si strechu. Pec. Hospodáři. Tak to by... No, ešte by som počkal na chvíľu. No, robím si ešte krum. To by bolo asi z tohto dielu všetko. Takže ja sa s vami lúčim. Čau.